Čaute, prišla mi nová kamerka od DJI Osmo Nano, objednal som si ju v podstate kvôli FPV, keďže je malá, ľahká, výstup je akože celkom slušný na takú malú kameru, plus nejaké vlogovanie by som chcel možno začať robiť a tak ďalej. Takže poďme sa pozrieť na to, čo je vnútri. Klasicky je tu trhačka. Takže objednal som si teda 128 gigovú verziu. Neviem. Rozdiel medzi 64 gigovou verziou v cene bol taký, že lacnejšie vyjde kúpiť si kartu pamäťovú, ktorú vlastne dáte potom do toho tej časti s tým displejom. Takže či sa to oplatí, neviem. Väčšinou, čo som tak pozeral na internete, tak ľudia si kupujú tú 64 gigovú. Neviem. Povedal som si, že dám si 128. Nebudem riešiť proste ukladací priestor. Môžem tam ládovať toho viac. Či sa to oplatí, to je v podstate na vás, ako si to rozhodnete. Takže poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Tuto ešte na zadnej strane je napísané, čo to obsahuje. Kamera, časť s displejom, obal, šiltovkový držiak na krk, prísavkový držiak, USB-C a dokumenty, čiže pravdepodobne nejaký návod. Takže krabička v krabičke, samotná kamera. OK. Samolepka nesmie chýbať. Nejaký letáčik. Dobre, ešte tu je nejaká malá krabička vnútri. OK, takže není, iba výplň a silica. Dobre, pozrieme sa, čo je tu. Takže držiak prísavkového charakteru, USB-C, USB-C, držiak na krk, držiak na šiltovku a púzdro. A tu je aj ten manuál. OK, za mňa neviem, na čo je toto v sáčku, ale dobre, zbytočný odpad. Držiak na šiltovku, USB kábel poznáme všetci. Magnetický držiak na krk, kamerka má magnet, viete si to tam prichytiť. Ochranné púzdro. S kontaktami, čiže sa dá použiť v podstate stále. Držiak s prísavkou, čo je super na tomto držiaku, malo by sa odmontovať a máte tu klasický statívový závit na selfie tyč alebo na statív, že super vec. No, to by sme mali všetko a samotná kamera. OK,
takže aj modul displejového charakteru má magnetík. To som si myslel, že to drží iba na tých cvakátkach. Samotná kamerka. Dobre, to by bol asi všetko na takéto rozbalenie a ja si naštudujem menu, nastavenia a v ďalšom videjku sa pozrieme na ovládanie kamery. Čaute, a ak chcete vidieť nejaké moje ďalšie pokusy o lietanie, poprípade nejaké vlogovanie, ktoré už vďaka tejto kamerke môžem robiť, tak ma nezabudnite sledovať a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute, majte sa dobre.